Vchádzame do strašidelného lesa. Je veľmi hustý a veľmi tmavý. Miestami mám pocit, ako by som videl ducha Pejraka. Ale keď sa tam pozerám, tak ho nevidím. Vidím ho len cez kameru. Ideme ďalej. Možno je to iba moje vystrašené podvedomie a zlé svedomie. Nepočujem nič, nepočujem. Veľmi sa začínam báť, ale nevadí. Ja som hrdina, ja to prežijem. Ja jediný z celej tejto výpravy som sa rozhodol, že ako ten, čo má kameru, padnem ako posledný. Počujete strašidelné zvuky? Ja nie, takže je všetko v poriadku. Ruka sa mi tiež nechveje. Všetko je OK, ako má byť. A ideme ďalej týmto hrôzostrašne strašidelným lesom. Tu vidíte stopu, ktorou čarodejnica označuje svoje územie. Takže sa blížime k najmasovejšiemu hrobu na celom svete. Dokonca už zmlkli aj vtáky, aj ten môj. Ale nevadí, my hrdinsky kráčame ďalej. Vidíte predo mnou tie nohy, zadky, váky, hlavy. To sú ešte stále celí moji priatelia. To sú celí oni. Tiež sa neboja. Odpočívadlo u čarodejnice. Nevadí mi, ideme ďalej. Je to tu hrôzostrašne strašidelné. A Pane Bože, asi sa doma poserem, keď sa tam dostanem. Ja neviem. Môj starý indiánsky nôž a pripravená strieborná lyžička na čarodejnice, lebo podľa hesla vyříznutí srdce lžící to vraj pomáha na čarodejnice. Takto vyzerá moja špeciálna strieborná lyžička čarodejnicobíka, s ktorou som pripravený na túto veľmi ohavnú a zlú čarodejnicu. Takže ľudia, nebojte sa, z tejto výpravy sa vrátime úplne v poriadku, všetci živí a zdraví, teda až na našeho kamaráta Pejraka, ktorý zatiaľ niekde zmizol a umrel. Dúfam, že to bolo hodne bolestivé. Takže mám trochu obavy z tejto výpravy. Blížime sa k druhému míľniku, označujúci ďalšiu etapu do sídla čarodejnice. Možno ho vidíte tak zreteľne ako ja na tomto videu. Áno, už začalo prvé nešťastie, keď sa oňho Janko skoro potkol. Áno, záber na ich odvážne nohy. Moja deka. Ruka. Vyzerá dobre. Janko má so sebou reflexívnu karimatku, aby sme ho videli, keby ho zabila čarodejnica, aby sme vedeli, kde leží. Ostatní sme ináč oblečení vhodne do tohoto lesa, takže nemáme sa čoho báť, bratia, vydržme. Je to hrozná cesta. A čarodejnica nikde. Už sa začínam nudiť. Začínam veriť, že tá legenda o čarodejnici, ktorú som... To som znakol! Už neverím ničomu. Je to pravda. Tá legenda, ktorú som počul v krčme, je určite pravdivá. Práve sa ma niečo dotklo. Dúfam, že to nebol môj mŕtvý kamarát Pejrak, ktorý zahynul v hrozných krčoch. Nevadí, bratia, my to prežijeme. Tú legendu o mŕtvych deťoch mi rozprávali starí, spití bezdomovci v krčme, ktorí za ňu nechceli veľa, iba aby som ich ožral ešte viac. Takže bude určite pravdivá. No nevadí. Sme na ceste stále. Blíži sa zatáčka, ktorú nikto síce nespomínal, ale ja už som zakopol obludný koreň. Takže keďže tú zatáčku pred nami nikto nespomínal, ani ten bludný koreň, tak som si ho domyslel, nevadí. Tu bol vchod do prvej čarodejnicinej skríše.
kde si schovala rotačný gulomet. To iba náhodou, keby prišiel niekto so striebornou lyžičkou, tak ako ja. Áno, naša výprava je stále plná optimizmu, aj keď je nás o jednoho menej. A nikde nepočujem žiadny hrozivý zvuk, dokonca ani spev vtákov, čo je síce podozrivé, ale netreba sa báť. Všetko je úplne na prostom poriadku.